Čo je hlavný prínos týchto gelov? Hlavným prínosom gelov od spoločnosti Berrien je gelová suspenzná technológia. Táto gelová suspenzná technológia je vlastne nosičom je vláknina a purifikovaná voda, do ktorej sú vpravované ingrediencie. Tieto ingrediencie sú unikáty v každom jednom geliku. Tieto látky sú veľmi špecificky testované a vlastne ich produkcia alebo to, ako sú vpravované do gelov, je prísne sledované, čiže bezpečnosť, kvalita sú na prvom mieste. Gelová suspenzná technológia má 3 hlavné atribúty. Jednou z nich je vlastne 95 až 100% strebateľnosť. Je to práve o tom, že keď si porovnáte tabletku alebo sirup alebo kapsulu, tak všetky tieto produkty, ktoré nie sú v gelovej suspenznej technológii spracované, sú vlastne našim telom príjmané a potrebujú byť nejakým spôsobom rozložené. To znamená, naše telo musí vynakladať energiu na to, aby vlastne spracovalo, rozložilo či kapsulu, či veľmi husto ako keby stlačenú tabletu a dopravilo vlastne tie ingrediencie, tie podstatné látky, ktoré sú v tej tablete, dopravilo tam na miesto, kde to je potrebné. To znamená, aby tá vstrebateľnosť bola na aspoň nejakej úrovni. V rámci produktu Berrien a jej technológie gelovej suspenznej technológie je výnimočnosť práve v tom, že tá vstrebateľnosť a zároveň aj tá 95% vstrebateľnosť a dopraviteľnosť tých živín je veľmi, veľmi rýchla a adekvátna a zároveň tie ingrediencie, ktoré sú tam vložené, sú príjmané ako keby hneď v tej forme, ktorá je pre naše telo najpriateľnejšia. To znamená, není už nutná sa ďalej ako keby rozkladať a ďalej vlastne ako keby spracovávať a vynakladať našu energiu na to, aby sme to dostali tam, kam to potrebujeme. Jeden taký gelík je vlastne priamo vpravovaný na to miesto, kam potrebuje ísť. Preto firma Berrien.